Maďarská úspešná na prekážkach. Takisto rýchla šprinterka Romana Ručarová na druhom úseku. Rozpečali naše kvarteto súboji. Predovšetkým s maďarskou štvoricou. Maďarky sa pred zbianím tlačia na našu pozíciu. Už sa dostali na druhé miesto za české kvarteto. Uvidíme, ako potiahne našu štvoricu Lenka Kymerská. Už sme sa videli úspešne pôsobiť na 40-ke. Česko, Maďarsko a Slovensko to je zatiaľ zostáva na treťom úseku. Takže Maďarky pekne zbehli Manko na českým kvartetom. Rozdelenie sú obezdenské, takže by to je najlepšie pravidlo, a to je rozhodná za slovenský odbújce. Kymerská sa ešte snaží mazať Manko na maďarskú štvoricu. Aj záverečnou dodávky bez problémov. Portlíková teraz bude chcieť určite vytiahnuť minimálne o jedno miestečko našu štafetu. Češky zatiaľ systémom štart cieľ na pravej pozícii. Stačí Portlíková ešte zatlačiť na pozíciu Stankovič. Rečníka maďarského kvarteta. Záverečná dvestovka. Poslednej bežeckej disciplíny medzištátneho stretnutia. Tlačí sa na prvú pozíciu, ale Češky si to postážili.